V posledný marcový útorok sa 20 detí z obidvoch holíckých základných škôl stretlo v mestskej knižnici, aby si po 9. raz zasúťažili o detského kráľa čitateľov. Je to zložené z 5 kôl súťažných. V prvom kole je to orientácia v knižnom fonde detí, ďalej je to čitateľská zručnosť, to znamená čítanie textu v časovom limite. Ďalej je to rozprávková tajnička, literárny minitestík a ako posledné je testovanie pamäti detí. Ešte pred začiatkom súťaže prišla deťom zaželať veľa šťastia aj zástupkyňa primátora Lenka Látalová a potom sa už mali čitatelia pustili do akcie. Jednotlivé kolá boli bodované s cieľom otestovať čitateľské vedomosti a zručnosti detí. Vyberiete si z obálky lístoček a budete skúšať nájsť na regále knihu podľa toho, ako sa tá kniha volá. A ešte tam máte druhú otázku, aby ste našli v tej knihe presne, ako sa, kde sa tá rozprávka na ktorej strane nachádza. Máme na to 2 minúty. Teraz. Ako som hovorila, to má názvu knihy. Klára našpúlila ústa. Nuž detko dostal tašku. Ťažkú úlohu mal ju odnaučiť spávať v posteli s nejakým dospelým. V septembri sa chystala do školy a ocko trval na tom, že všetci školáci musia prespať celú noc sami vo svojej izbe. Pritiahla si Berinu pod nos a ešte chvíľu si vychutnávala detkovú blízkosť. Ideš sa so mnou na dýchať čerstvého večerného vzduchu? Opýtal sa detko, keď videl, ako váha pod odchodom do postele. Po hľadaní konkrétnej rozprávky v knižnom fonde a čo najlepšieho prečítania textu v časovom limite, prišli na rad úlohy, v ktorých si detičky museli trochu prevetrať svoju myseľ a správne doplniť to, čo sa zo sveta knižných rozprávok už stihli naučiť, prípadne dobre si zapamätať. Po napínavom priebehu súťaže sme tak mohli spoznať tohtoročného detského kráľa čitateľov. Kráľom čitateľov sa stáva Lianka Konová. Gratuluje čerku krásnu, korunku kráľa čitateľov. Tu máš takýto krásny darček, ktorý venovalo mesto Holíč. Dobre? Tu máš dekret, že si král čitateľov 2024, preukaz a ešte tiež takýto dárček. Dobre? Ďakujeme. Ty si víťazka tohto ročnej súťaže kráľa čitateľov. Čítaš rada? Áno, veľmi rada. Ktorá je tvoja najobľúbenejšia kniha? To je strašne ťažká otázka, lebo všetky knihy sú tým svojím spôsobom také, že spojené, takže je to strašne ťažká otázka. A kniha, ktorú si naposledy čítala? Ustráčený kľúčik. Tvoja obľúbená rozprávková postava? Asi Jednorožec. Keď si bola malá, čítala si? Maminka ti čítala? Áno. Ako si sa špeciálne pripravovala na tento deň? Ako ani moc nie, som sa nejak nepripravovala, proste som len dúfala, že sa niečo podarí. Súťaž mala teda iba jedného víťaza, ale ostatné deti smútiť nemuseli. Aj oni dostali malú odmenu, no predovšetkým prežili príjemné, poučné a zábavné predpoludnie. To bol aj hlavný motív tohto tradičného podujatia, aby sa u detí prehlbil pozitívny vzťah ku knihám. A my dúfame, že sa to podarilo, nech aj na budúci rok môžeme spoznať skutočného kráľa čitateľov.